Vlastného otca zbili, aby zachránili mamu. Rodinná dráma sa začala vo chvíli, keď sa otec vrátil domov opitý. Najprv sa s manželkou hádal, no potom mal údajne zobrať do ruky sekeru. Keď sa začal vyhrážať, že ich všetkých pozabíja, synovia museli zasiahnuť. Muž teraz leží v Snínskej nemocnici. Podgurážený Peter prišiel večer domov a začal sa hádať so svojou manželkou. Ich výmenu názorov musela riešiť polícia. Prišiel proste otec domov a pohádal sa s mamou, no a chlapci sa chceli mali zastaviť, tak sa chytili do bitky. Konflikt sa odohral včera večer v dome, kde rodina býva. Všetko sa začalo príchodom otca, ktorý už predtým, čo to popil. Muž bol v čase spáchania tohto skutku pod vplyvom alkoholu. Otec sa im mal najprv vyhrážať, že ich vyhodí z domu, no potom jeho agresivita stúpala. Mal zobrať do ruky sekeru a celej rodine sa vyhrážal, že ich zabije. No, vyhrážal sa, že vyhodí z domu a tak. Obvinený sa svojim najbližším vyhrážal zabitím. V tej chvíli synovia vedeli, že musia zakročiť. Báli sa, že by mohol ublížiť mame a preto sa doňho pustili. Pochytili sa len tak, že spadol na zem a sa udrel. Peter skončil po incidente v Snínskej nemocnici. Aj v týchto chvíľach ho strážia policajti. Petrova dcéra nám vysvetlila, že otec sa takto nezvykne správať a dokonca ani často nepije. Podľa nich išlo včera večer o skrat. Teraz práve, že nechodí pijúci, že by chodil piť často, ale teraz momentálne. Polícia v tomto prípade začala trestné stíhanie pre prečin nebezpečné vyhrážanie. Polícia vzniesla obvinenie 52-ročnému mužovi z prečinu nebezpečného vyhrážania. Z Belej nad Cirochou Katarína Kleknerová, televízia Joj. Brokovnica, guľovnica, revolvery, pištole, tlmiče, zápalné šnúry či elektrické rozbušky. To je len časť arzenálu, ktorý našli humenskí kriminalisti mužovi zo Sniny. Väčšinu z toho mal ukrytú v dome, a to tak, že o tom netušila ani matka, ktorá s ním býva pod jednou strechou. Humenskí kriminalisti urobili domovú prehliadku v tomto dome v Snine. Býva tu 53-ročný Ján spolu so svojou mamou. Prehľadali aj priľahlé priestory. Úspešne našli množstvo nelegálnych upravených zbraní. Išlo o 4 dlhé guľové zbranie, rôzne prerobené, 2 dlhé brokové zbranie, taktiež rôzne podomácky upravené, 2 pištole s prerobenou hlavňou a so zásobníkmi, revolver, vzdušnú pušku prerobenú s naskrutkovaným tlmičom na hlavni. Ján doma nebola, cez telefón s nami hovoriť nechcel, no prekvapivé je, že o domácom arzenále nevedela ani jeho matka. Tá je doma dennodenne a keď policajti začali zo skriň vyťahovať všelijaké zbranie, poriadne ju to prekvapilo. Čo ja viem? Ja o nich nevedela, ani neviem, ani nič neviem, ani nechcem vedieť, lebo ja sa na branie nemám. Okrem toho, polícia zaistila aj takmer 480 nábojov rôznych druhov a kalibrov, signálnu pištol s nábojmi, zápalnú šnúru, 4 elektrické rozbušky. Podľa matky Ján je už 4 mesiace nezamestnaný. Či mal zbranie pre vlastné potešenie, alebo si ich úpravou privyrábal, matka netuší. Baví ho to, no. Ale on pri mne nikdy, ja som nevidela nič. On si to kúpil, či čo. Ja sa o to nestaram. On na mne zvrčí a ja radšej som ticho. Ján je stíhaný na slobode. Na krku má obvinenie zo zločinu nedovoleného ozbrojovania a obchodovania so zbraňami. 52-ročnému Snínčanovi v prípade dokázania viny hrozí väzenie na 3 až 8 rokov. Zo Sniny Jana. Opitá žena dnes popoludní nafúkala viac ako 2 promile. V takomto stave šoférovala, keď chcela ísť údajne do kostola. Cestou zdemolovala oplotenie, zvalila strom a s autom sa napokon prevrátila. Po príchode policajtov navyše navrhla nečakané riešenie. Dohodneme sa, pôjdem domov a bude pokoj. Takto by nezaparkoval ani kaskadér. Toto hovoria ľudia, ktorí sa chodia s úžasom pozerať na toto havarované auto. Keď bola napýta, tak jak sa tam dostala? Čo ja viem, jak asi mala veľkú rýchlosť. Autom vrazila do stromu takou silou, že ihličnán sa zlomil. Vozidlo zostalo zaseknuté medzi oplotením a ďalšími stromami. Vodička z neho sama vystúpiť nedokázala. Stromy mladé tam nepomohli, ona vyšla von skrvavená, otvary, ptierače. Záchranári na mieste ošetrili 50-ročnú ženu, ktorá utrpela ľahšie poranenia a bola pod vplyvom alkoholu. Že sa jej nič nestalo, tak to je klobúk dole. Voľno sa. Vedľa stĺp, ďalší stĺp. 50-ročná Jana si pred cestou dala poriadne do nosa. Keď prišli na miesto nehody policajti, navrhla im ďalší postup. Dohodneme sa, ja pôjdem domov, dovezom a bude pokoj. Vychovačku
skúška u 50-ročnej vodičky bola pozitívna, a to s výsledkom viac ako 2 promile. Toto asi nebude dobrým príkladom pre žiakov. Podľa našich informácií pracuje žena ako učiteľka. Ja nepotrebujem teraz nič iné, žiadne také veci. Pracovníci oťahovej služby mali čo robiť, kým auto dostali na kolesa. Navyše museli odstrániť aj koreň zlomeného stromu. Známi 50-ročnej vodičky si nevedeli vysvetliť, prečo pred cestou pila. Dokonca nám povedali, že mala namierené do kostola. Do kostola a sa zovinala pre mobil, hovorila. Zo Sniny, Katarína Kleknerová, televízia JOJ.